Pohybové aktivity, ale aj príjemný relax ponúka wellness centrum Aquavital v Opatovciach nad Nitrou. Širokej verejnosti je k dispozícii fitness centrum s osvedčeným profesionálnym vybavením od firmy DAFE, Fínska a infrasauna, pre priaznivcov plávania, vody a relaxu bazén s teplotou vody 28 stupňov a hĺbkou 1,80 m, výrivkou a letnou terasou. Posedieť si môžete v priestoroch útulnej kaviarne a zaparkovať na súkromnom parkovisku. Záujemcom o ubytovanie poslúžia 3 dvojlôžkové apartmány. Aquavital vás pozýva denne od 10. do 20. hodiny a v pondelok od 14. do 20. hodiny.